za 7 horami a za 7 dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, bola raz. Ale čo to hovorím? To je predsa celkom iná rozprávka. Dnes vám chcem porozprávať príbehy, ktoré sa stali tu u nás. V našej ulici. Prosím sa vám všetkých týchto žiakov na hlásulienky premením. Milé hlásulienky. Váška. Váška. Správne, prvá slavíka. Dlhá. Ďalej ide slina. Správne? Áno. Výborne. Malina. Malina. Výborne. Tá bola správne, kamelón. Výborne. Skontrolujeme druhú skupinu. Jedna chybička tam bola. Kaktus. Dupeme. Kaktus. Mravec. Mravec. Plieskame. Chroba. Melón. Klopi, klopi, otváraj sa brána. Klopi, klopi, otváraj sa z rána. Vidie deti, ako smetí do školičky, každé letí. Klopi, klopi, otváraj sa brána. Klopi, klopi, otváraj sa z rána.